síl chcem vyjadriť vďaku a uznanie všetkým, ktorí túto inštitúciu vytvárali, ktorí ju v súčasnosti vedú, jej zamestnancom, ale aj všetkým vám, ktorí ste sa rozhodli svoj život zasvetiť tomuto typu verejnej služby obrane a bezpečnosti Slovenskej republiky a jej občanov. Prajem vám, aby táto inštitúcia ostala aj naďalej excelentným medzinárodným vzdelávacím vojenským odborným centrom. Je to veľmi dôležité, obzvlášť v súčasnosti. Prajem vám osobne, najmä vám, kadetky a kadeti, veľa študijných úspechov a veľa úspechov a spokojnosti aj v našej nasledujúcej profesii. A zabezpečili napríklad špeciálnu situáciu, ako je požiarná úra, alebo inú núdzovú situáciu, ktorá sa môže stať či už na Zemi, ale dokážu snímať rôzne poveternostné modely, aktuálny vietor alebo aktuálne počasie, pristátia